Čaute, volám sa Ivona Miklošová, pracujem na krajskom riaditeľstve policajného zboru v Bratislave a v zbore som už 3. rok. Vo svojom voľnom čase sa venujem triatlonu, s ktorým som začala už od mala, od 4 rokov plávam. No a postupne som k tomu pridala bicykel a beh a vo svojich 7 rokoch som išla svoj prvý triatlon. Som členkou 2 športových klubov, jeden je triatlonový Trinity Triathlon Team Bratislava a druhý je bežecký Bratislava Marathon Sport Club. Vo svojej športovej kariére som dosiahla viacero úspechov, tie najviac, ktoré si cením, sú umiestnenia na európskych pohároch. Ďalej je to účasť na majstrovstvách Európy, či už v triatlone alebo v duatlone. No a čo sa týka tých slovenských pretekov, tak som viacnásobná majsterka, vicemajsterka Slovenska. Prednedávnom sa konali policajné majstrovstvá Slovenska v polmaratóne, kde sa mi podarilo zvíťaziť a zabehnúť si aj osobný rekord. Na triatlone sa mi páči najviac to, že je všestranný, že to teda nie je len ten jeden šport, ale že človek sa musí pripraviť na všetky 3 disciplíny súčasne a teda každá z nich je úplne iná v rámci prípravy. Niekedy je to problém sklbiť s prácou, ale vždy si nájdem čas na tréning. Tento rok sa budú konať policajné majstrovstvá Európy v atletike, kde bude jednou z disciplín aj 3000 metrov, na ktorú by som sa chcela kvalifikovať. Momentálne sa viac zameriavam na beh, nakoľko som mala v minulosti viacero zranení. V budúcnosti by som sa chcela opäť vrátiť k triatlonu, ale už skôr na tie dlhšie vzdialenosti, ako je polovičný Ironman, možno niekedy aj Ironman. Pozdravujem všetkých fanúšikov Polície Slovenskej republiky. Čaute!